Môžem potvrdiť to, čo povedal aj pán minister dopravy, že sme sa dohodli na zmenách hraničného režimu. Budú to negatívne zmeny, to je nám asi všetkým jasné. Detaily bude v tomto prípade komunikovať minister zdravotníctva. Nás bude čakať úprava cestovných odporúčaní a takisto chceme v dostatočnom predstihu informovať našich partnerov, aby sa na prípadné zmeny dokázali pripraviť. V tejto chvíli sa nedá vylúčiť žiadna alternatíva, ale prvé kroky nebudú súvisieť bezprostredne so štátnou karanténou. Detaily vám o tom určite povie pán minister zdravotníctva. Áno, zmeny sa týkajú pendlerov, ktorí prechádzajú pravidelne do Rakúska. Podobne ako Česká republika od piatka, Rakúsko si vyžaduje trošku iné pravidlá, ako sme na to boli zvyknutí doposiaľ. Jedno z nich je to, že pendleri prichádzajúci do Rakúska sa musia registrovať. Ďalšie je, že musia mať najstarší 7-dňový test. A takisto Rakúsko aj Česko, ako iste viete, pristúpili do režimu, ktorý nám odporúča Európska komisia a o ktorom sa čoskoro dozviete viacej, aby sa necestovalo, pokiaľ to naozaj nie je nevyhnutné. Čiže ja môžem len zopakovať, že akékoľvek cestovanie, ktoré nie je nevyhnutné, tak ako to hovoríme aj v našom cestovnom odporúčaní, je v tejto chvíli podľa možnosti naozaj. Nie, že zakázané, ale my ho neodporúčame. Ja predpokladám, že toto všetko vám povie pán minister zdravotníctva, ale hovoríme o niekoľkých dňoch. My tiež predsa potrebujeme určitých niekoľko dní na to, aby sme informovali našich partnerov v zahraničí. Áno, ja môžem potvrdiť, že toto bola jedna z tém, o ktorej vláda rokovala. A e-karanténu vnímame ako vhodný nástroj na to, aby sme možno posilnili ochranu všetkých ostatných občanov, ktorí na území Slovenska sú. Má sa to týkať samozrejme najmä vonkajších hraníc, ale boli úvahy aj o tom, ako to použiť v prípade vnútorných kontrol po testovaní. Je pravda, že bohužiaľ máme na Slovensku ľudí, ktorí e-karanténu, alebo teda karanténu ako takú ignorovali. Dokonca sa tým niektorí chválili na sociálnych sieťach a práve preto sa tomu dnes vláda pomerne komplexne venovala. Tá aplikácia, ktorú sme využívali, ak si dobre pamätám, na začiatku júna, tak ona samozrejme existuje, ale ak by sme ju chceli využiť dnes, tak predpokladáme, tak ako to bolo povedané tu, by potrebovala výrazné aktualizácie a modernizáciu. Ako som spomenul, štátna karanténa, ak príde, tak bude až ďalším krokom. V tejto chvíli sme sa všetci zhodli na tom, že sú tu iné kroky, ktoré musíme urobiť podľa možnosti okamžite a tie prídu o pár dní a o tých vás bude informovať pán minister zdravotníctva. Áno, o tomto tá diskusia bola. A dohodli sa konkrétne ministerstva, že urobia v najkratšom možnom čase všetko preto, že ak by bolo potrebné ju nasadiť a spustiť, ako hovoríte, tak by sme na to mali byť pripravení naozaj vo veľmi krátkom čase.